Tak ahoj, vítajte na kanáli For Organ Fun. Moje meno je Jan a dnes sa spolu pozrieme na tichý, bezolejový kompresor Panthermax Airflow 3 s rôznym príslušenstvom. Takže poďme na to, odbalíme ho. V balení nájdeme užívateľský manuál, 2x vstupný filter pre čo najčistejšie nasávanie a spracovanie vstlačeného vzduchu, ktorého každý vstup musí byť ochránený filtrom. V balení sú dve tieto filtre, pretože sa jedná o dvojvalec. Súčasťou základného balenia je aj regulačný ventil s výstupom pre rýchlo spojku. Sada príslušenstva obsahuje flexibilnú hadicu s dĺžkou niekde okolo 3 metre, jednu pištol pre striekanie farby s tryskou 1,5. Samozrejme v balení nájdeme aj nádobu s objemom 600 ml. Ďalej nájdeme pištol pre plnenie tlaku v pneumatikách, jednu rozprašovaciu pištol s plechovou nádobou a samozrejme bežnú pištol pre ofúkovanie. Dizajn a spracovanie miniatúrneho kompresoru je podľa môjho názoru na veľmi slušnej úrovni, rovnako dobre je na tom ergonómia. Máme tu umiestnené pevné, robustné madlo pre jednoduchší transport, pretože jeho hmotnosť je niekde okolo 11 kg. Celé zariadenie je osadené na pevnom podvozku a taktiež gumových nožičkách, ktoré budú určite výborne odvádzať prípadné vibrácie. Osadený je agregát s elektromotorom o príkone 900 W, dvojvalec pre výrobu stlačeného vzduchu a jeho maximálny sací výkon je až 170 litrov za minútu. Z bočnej strany nájdeme sieťový kábel na 230 V a jeho dĺžka je 100 cm. Taktiež poistku, teda ochranu proti preťaženiu elektromotora. Ovládací panel, kde nájdeme rôzne možnosti funkcie, teda zapnutie natvrdo, automatický režim alebo vypnutie. Taktiež jeden manometer s ukazovateľom stavu naplnenia vzdušníku s objemom 3 litre. Celý agregát je bezolejový systém, takže pred prvým spustením nie je potrebné nalievať žiadnu tekutinu. Tlak je z dvoch piestov dopravovaný pomocou dvoch oceľových hadíc priamo do 3-litrového vzdušníku, ktorého maximálny tlak je 8 barov. Prietok vzduchu pri 8 baroch je 65 litrov za minútu a pri regulácii na 4 bary je to až 100 litrov za minútu. Výrobca odporúča 3-litrový vzdušník jedenkrát za deň vypustiť. Jeho technické špecifikácie a hlučnosť iba 60 decibelov na vzdialenosti 5 metrov vyzerá veľmi sľubne. Preto ho poprvýkrát uvediem do prevádzky, zmeriame čas natlakovania vzdušníka na 8 barov 4 bary, čas vypúšťania nádoby, no a taktiež ho vyskúšame na rôznych aplikáciách, takže poďme na to. Kompresor po prvýkrát spustím z nulového tlaku na režime automatika. Jeho hlučnosť na vzdialenosti do 50 cm je veľmi priateľná, iba niekde okolo 80 decibelov. Rýchlosť natlakovania 3-litrového vzdušníka je pomerne rýchla, niekde okolo do 30 sekúnd. No a taktiež ste na konci cyklu mohli počuť odpustenie tlaku z valcov a to znamená, že kompresor pri budúcom štarte bude štartovať ľahšie. Ďalej vyskúšame hlučnosť na vzdialenosti 3 metre. Ďalej pokračujem aj hlučnosťou na vzdialenosti 5 metrov.
Hlučnosť niekde okolo 62 decibelov, ale v mojej dielni samozrejme je aj nejaká tá ozvena. Jeho celková hmotnosť aj so sieťovým káblom je 10 200 gramov. Ďalej sa pozrieme aj na vibrácie pri uložení na pracovný stôl. Na vypustenie tlaku zo vzdušníka je tu ventilček. Vyskúšam použiť ďalšie príslušenstvo. A hlavne nie je počuť po pripojení príslušenstva žiadne úniky na spojoch, čo je fajn. Tlak pre ofúkovanie sa zdá byť dostatočný. Ďalej vyskúšam nepretržité ofúkovanie z ofúkovacej pištole a uvidíme, na akom tlaku sa ustáli manometer. Zdá sa, že ručička sa ustálila na 1 bare. Pre jemné rozprašovanie čistiacich prostriedkov je možné použiť aj ďalšiu trysku s nádobou niekde okolo 600 ml. Z predchádzajúceho dňa je kompresor na nulovom tlaku, zapnem ho. Dotlakovanie do 8 barov je pomerne rýchle, niekde do 30 sekúnd a vyskúšame nahustiť prednú pneumatiku na niekde okolo 2,5 baru. Tlak v kompresori sa krásne držal na niekde okolo 5 baroch a pneumatika je dofúkaná pomerne za rýchly čas.
Myslím, že celkom rýchle dofúkanie pneumatík osobného auta pri fúkaní tlak na nádrži neklesol pod 4 bary, čo si myslím, že je celkom slušné a rýchle dofúkanie. Tak a máme tu záver recenzie na miniatúrny dvojvalcový kompresor Panthermax, ktorý už do 30 sekúnd natlakuje 3-litrový vzdušník na maximálny tlak 8 barov. Pri ofúkovaní tlak klesne až ku 1 baru už po 20 sekundách a tlak sa samozrejme prudko znižuje. Pri hustení nejakých predmetov, či už pneumatik, bicykla, auta, motorky, tlak udržuje zhruba na 4 baroch, čo si myslím, že je slušné a pneumatiku osobného auta nafúkal za zhruba 1 minútu, čo si myslím, že je dosť slušné a samozrejme sa pritom nezahrieval. Dvojvalec je podľa môjho názoru celkom šikovný, malý, ľahký, kompaktný, takže určite využiteľný pre malinké dielne, napríklad pre modelárov, striekanie airbrushom a taktiež pre revíznych technikov, ktorí ho môžu využiť na jednoduchý transport pre servisné úkony kotlov a iných zariadení. No a jediné, čo by som tomuto zariadeniu mohol vytknúť, je práve trošku vyššia cena v porovnaní s iným kompresorom, ktorý má 25 litrový vzdušník. To môže byť trošku neporovnateľné, hlavne výkon a samozrejme aj kapacita vzdušníku. No ale samozrejme je na vás, čo potrebujete pre vaše úkony. Aj takéto zariadenia sú na trhu a myslím, že sú celkom šikovné kvôli ich jednoduchému transportu. No a ja dúfam, že sa ti dnešné video páčilo. Ak áno, daj like, potvrď odber a zvonček alebo sa pripoj k členstvu, kde nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!